Takže čaute ľudia, vítajte môj prvý let's play z World of Tanks Blitz a dneska si zahráme s VKčkom 30,01H. Je to nemecký tank 5. tieru. Môžeme ísť na to, ideme sa pripojiť na mapu. Nepripojiť až tak skoro. Dobre, milil som sa, ale také veci sa stávajú. Máme AT8, máme Cromwella, máme KV1S a máme T-34-85. To je legendárny sovietský tank, ktorý dá sa povedať, že Rusom, Sovietom zachránil holý zadok. Keby nemali Sovieti ten tank, tak sú v riti. Kde to je AT8, ktorá je veľká jak hovado. Ty vole. Áno, to je legendárny tank, tu bude. Ja idem ku nemu troška. Sa nejak pozrieť, ak som ho videl, ale tak najlepšie je s ním hrať. Aj keď veľa neuberá. Ani nie, ja mám Boh vie ako silný, ale tak. Sovietom zachránil holý zadok, ako som už hovoril. To je AT8, co je taký čudný tank. Veľmi čudný aspoň pre mňa. A miniem útok. Prečo všetci tu stojí? Dobré, ja tu stojím. A tam je nejaké VKčko. Ktoré asi nebude priateľské. Pokladám. A nie, tam má kanón. Má obrnený a to. Bytočne by som si asi by odrazilo, ale tu je T26 a nie, to nie, ja som ho neubral. Mala život. Zasran. Jako áno. Nás nezabijú teraz, pretože to by bol fail. To je VKčko, ktoré je zastrelničené. Či zaskromčené. Kavidnička S-ko. Pre mňa veľký problém, pretože to je veľmi dobrý tank sovietský. To je ďalšie VKčko. Páni. 7 VKčko sú tu. Už nám zabili Cromwella. To je veľká škoda. Fú. Už nás zabili. Už jasné. Už sme KO. Ako v tej reklame. To je nejaký tank. To ešte uberte a ja ho porazím. Nie, nenarazím. No, skúsim si to jedno, tak to nevadí kam a prečo, ale tak si ju zabil. Prepáčte, niekto mi píše na Facebook. No to sa nebudeme všimať. My hráme. PZ3, PZTIU. Nie, nezabili sme ho, čo je veľká škoda. Ešte niečo šotlo, niekto alebo niečo. A tam VKčko. Kamo, jak si ma mohol zraniť? Nie, VK 30,01P. A tá osmička už pomaly nám umiera. Čo je dosť šokujúce. Legendárny sovietský tank je tu. Nie, a tá osmička dosť rýchlo nabíja. M47 to asi ho pomoc. Prečo? Pretože to je VKčko, ktorého má veľmi ľahkú cenu zabiť, pretože ubil toľko HP. To osmička. To je KV1S, KV1S, ktoré sa už o to by malo postarať. Ešte máme 3 minúty a myslím, že sme vyhrali, pretože tu je jeden a tu je druhý tank, ktorý už nemá veľmi života. Áno. M4 Sherman tu udržal, akorát ja som zabral a Cromwell, čo je veľmi šmutné. Taká KV1S. Bereme niečo. 204 bolo veľké. VKčko.
som to už vyhral. A pomôže mu jeho tým. A napísame FVD. Good game. Z tohto videa by to bolo všetko a ja sa s vami lúčim a čaute.